a som poriadne naštvaný. Joj, čo to so mnou je? Asi som dehydratovaný. Dehydratácia je stav, kedy nastáva nadmerný úbytok tekutín, hlavne mimo puku. Závažné prejavy môžeme pozorovať, ak množstvo tekutín v tele klesne o viacej ako 6%. Zdá sa mi to. Alebo si naozaj dehydratovaný. Počkaj, nalem ti vodu. Je super. Ďakujem. Ale ako si hneď vedel, čo ma trápi? Si taký múdry a vnímavý. Nevedel by si pomôcť tým roztrapným poplecnicom? Pomôžeš im, keď dáš im chlieb a víno. Avšak je to len dočasná pomocná, chlebovo-vínová krízová intervencia. Krízová intervencia je špecializovaná pomoc osobám, ktoré sa ocitli v kríze. Od klasickej psychoterapie sa líši vo viacerých aspektoch. Býva kratšia a je zameraná na zvládnutie akutného problému. Snaží sa poskytnúť biopsychosociálne väzby a intervenovať v niekoľkých rovinách. Definitívne im pomôžeš zničiť to, čo závislosť spôsobuje. Ale čo je to EPO? Muhohoho! Nemajú na mňa, nemôžu ho zničiť. Muhohoho! Ty si niečo počul? Ty? No, takže čo je to EPO? Na to budeš musieť prísť sám. Ja sa žiaľ s tebou budem musieť rozšuliť. Rozlučiť. Ale počkaj, čo ten chlieb a víno? Máš ich v košíku? Sorry, skoro som ti zabudol povedať, aby si sa k ním dostal čo najskôr, pošlem ti môjho uja. Ale je tu taký zadrhel. Je zlý šofér, doteraz jazdil len na vzducholodi. Zdravím. Dobrý, nechám. Som Jehur. Ale myslím, že by sme mali Heria. Heria je sloveso, ktoré pozostáva z dvoch lexém, a to Heri a A. Heri môžeme preložiť ako urýchliť a A ako hore. Tieto dva výrazy, ale v spojení nadobúdajú nový význam, a síce ponáhľaj sa. Ten nie je až taký vzdialený od prvotného významu, ale pri ostatných tzv. Frázových slovesách to pravidlom vôbec nie je. Práve naopak. A preto mnohým študentom cudzích jazykov spôsobuje nemalé problémy. No, tak rýchlo nastupujme. Nie dozadu, nie sme v taxi. Len vieš, kamera som zvyknutý na dvojdverovú kolodu. Ja si myslím, že by sme mali stlačiť skôr. Nie rukou, nohou. Len to bude? Doprava. Doprava. A prešli sme obočku. Nože kus cudnite, ale pozrite sa do zrkadielka. Do spätného. Prepáč. Dobre, je tu horúco. Stačí. A sme tu. Odtiaľ to už musíme. Musíme ísť pešo. Myslím, že tu je zákaz stáť. Radšej ho potlačíme kusateľ.
A tak sa začala dobrodružná záchranná výprava za rozprávkovými postavičkami, ktoré si nedali pozor na to, komu zverujú svoje srdcia a dali sa uchvátiť neduhom. Ako prvú našli Popolušku. Popoluška, ty môj pracant. Nemám čas, pracujem. Ja pracujem, lebo pracujem. Pracujem a preto pracujem. No, veď práve o tom ide. Mám pre teba také jedlo, ale nie je to obyčajné jedlo. Je to také jedlo, po ktorom budeš pracovať oveľa rýchlejšie, presnejšie a lepšie. Nerozprávaj toľko. Čas je práca. Šup s tým zádražným chlapíčkom, aby sa mohla pracovať, prácu milovať. Prácu milovať a preto pracovať. To je výborné. Ako si ma opúšťa chuť do mojej milovanej práce. Do mojej práce. Do práce. Kto to kedy videl toľko pracovať? Ďakujem ti. Vyslobodil si ma. Ja som si myslela, že sa obrátil k smrti. Dobre, Popoluška, ale ku slušnosti tu by som sa... Klobučík sa nevyslovne radoval. Tento druh pečiva a tekutiny zjavne účinkoval. Chytil svojho spolupútnika Uja za rukav a hýbaj za ďalším rozprávkovým nešťastím. Teda nešťastím. Respektíve kradoškou. Dávajte pozor na to, koží, to si to položí. Má v ňom zlatý náramok, zlatý knižnice a moje 24 karátov. Dobre, budem na to dať. Ale toto nie je zlato, zlatíčko. Čo keď nájdem mám Vianoce? No, zlaté Vianoce, všetko sa poligoce. Bože, jak som sa mohla takto spliesť? Namiesto zlata, zlatíčka, som chlieba víno ukradla. Ale aká som hladná. Táto zlatá horúčka celkom vyčerpáva. Zlatá horúčka je hromadný presun zlatokopov do miesta objavu zlata. Pri tomto konkrétnom prípade ide o individuálny presun do miesta objavu zlata. Hromadné hromadenie tohto drahého kovu. Zlato? Ach, Bože, a koľko ho tu je? Ach, uj, pomôžte sa mi zbaviť, prosím, tejto priaky. Ja chcem soľ, solíčku, soľ! Aby ste neostali v miernom pomykove, či nebodaj na váškach, či sa scenárista nezbláznil, uvedem vás na pravú mieru. Hoci si Janko a Marienka pred nejakým časom pobrali od Ježibaby domov, Klobučík ich tam nenašiel. Tí dvaja nenažranci, nenapapaní sa zvrtli na opätku. No Janko na pätku, či na pete, a šprintovali naspäť. Spomenuli si totiž, že múrik okolo chalúbky ešte nespásali. A tak znova jedli a jedli a jedli. Ako Čenkovej deti na 13. strane. Ja nemám kde žiť, ja nemám kde bývať, kde spať. A oni len jedia a jedia, žerú. Ale vrátili sa mi všetko zjesť. Ja nechcem užiť, nechcem! Šupnite ma do pece, prosím! Nech sa to vyrieši. Dáme si aj. Jedlo! Jedlo! My chceme
Ja si umriem. Už jedlo nechcem vidieť asi 10 rokov. Nemá nikto z vás pán Žiolan. Pán Kreolan je liek neviazaný na lekársky predpis. Obsahuje tráviace enzymy, zlepšuje trávenie pri ťažkostiach spôsobených dietou chybou, napríklad prejedaním sa. Tak aspoň Gutalax. Gutalax je liek neviazaný na lekársky predpis. Je to lokálne pôsobiace preháňadlo, ktoré spôsobuje stimuláciu črevných pohybov a zväčšenie stolice. Pôsobí v hrubom čreve a špecificky stimuluje prirodzený vyprázdňovací proces v nižších častiach gastrointestinálneho traktu. No, ale asi by to mali ísť a práca dostať. Život je taký krásny. Máš pre svoju vedovníkovú chalupu. Takže ešte mi treba make-up od cementárne Turňa nad Vodou a jasné ešte farbu na vlasy od Primalexu Rusovce a ešte tú košelu sa trapetu by sa zišlo. Kamarádka, niečo som ti zohnal na trhu v meste. Nechcela by si vyskúšať taký výživový doplnok. Prirodzene od toho rastú vlasy, aj riasy, aj nechty a pás sa prirodzene zoštihuje. Má to zaručený účinok. No, okej, no ale šup tam s tým, rýchlo. Takéto mrhanie časom aj peniazmi. Toto ja musím ísť rýchlo dohrať, čo som zmeškala v tom svojom úlete. Práca mi tu stojí a ja si len vakujem tvár a ja dám kilo laku na nechty. Joj, musím to ísť rýchlo dobehnúť. Maminka. Naša snehulienočka, naša milovaná.
A ja som si myslel, že Rúženka, krasotinka bola posledná. Úplne mi z hlavy vyfúčalo, že Snehulienka znova otrčila kopítka. Nepomáha. Vôbec to nepomáha. Ani prvou nepohla. Nie, že by sa ešte prebudila. Prečo ona? Trpazlíci, ukážte mi, kde Snehulienka spí. 11. Trpazlíci, nenašli ste niečo vám doteraz neznáme? Áno, našli sme môj priateľského. Zavolám ho. Beaček! Stromy prikazujem vám, zastavte ho a prineste všetkých dobrých bojovníkov. Červený klobučík, poď sem. Pochváľku. Tu máš tento iPhone a meč. Dôverujem ti. Dnieša temnôt, poď sem, aby si mohol znova padnúť do večných temnôt. Že ja? A že padnem? To ty si myslel, že si najmocnejší z tých, ktorí vládnu svetlom. Ale mýlil si sa. Hľa, povstanú moji služobníci a nastane temnota, ktorú chystá Pán za temnými vrchmi. Dovoľte, aby som sa predstavil. Nebude viac rozprávok. Nebude viac rozprávkových koncov. Pre dobro nebude už viac v srdci miesta a nebude ani svetla, ktoré by prežiarilo tmy. Dosť bolo masiek, dosť bolo kapucní. Ukáž svoju pravú tvár, ty petolízač. Sám si sa spýchil dal temnote a v nej aj ostaneš, až kým nenavíde čas všetkých vekov. Vráť sa, ty podvodník, ty lúhárov, nebojím sa ťa nazývať ťa, alebo kajať sa za svoje zločiny. A tvojim trestom stane sa len hanba. Nikdy pokoru si nechaj ty služobníček. Ja sa vás nebojím, pretože nikto nedokáže Apple zničiť. Nie je rytiera, ktorý by vládol zbraňou, ktorá dokáže Apple zničiť. Ty marha! Ja ťa dostanem! Mám ťa! Ťa zabijem! A nastalo kráľovstvo temná. Hľa, tu je váš vládca. Uctievajte ma, vy niktoši. Haló, je na temno. Sa už vymačkni, ty červ, kým ťa rozdrtím na prach. Ja som vám len chcel spolutovaním oznámiť, že sa chystám zničiť Apple a zachrániť svet. Ach tak. Niekto nám tu prišiel zachrániť svet. Ten niekto nezachráni ani samého seba. Nože, riekni mi,
Ty opovážlivec. Ako by si to chcel dokázať? Veď som už miliónkrát vravel. Nie rytiera, čo by vládol zbraňou, ktorá dokáže Apple zničiť. Ja nie som rytier a mojou zbraňou je srdce čisté. Nie, prestaň, my sa dohodneme. V temnote, ktorej oddá svoje srdce a z ktorého už nik nevyslobodí, bude zatratený na veky. Zranení sa uzdravili všetci. Teda jasné, že nie všetci. Všetci až na Snehulienku, ktorá naďalej spala a jej životné funkcie sa neobnovili. Ale všetci trpazlíci pri nej celú noc bdeli až do rána bieleho. Po niekoľkých dňoch, presnejšie na druhý deň, za šíre a za hlavu dvojníc. Zároveň dorazil krásny princ na koni, teda nie na sanitke. Zočil slečnu bezvedomí, odišli k nej a snažili sa jej zmerať tep, no neúspešne. Začal teda s defibriláciou, ktorá obnovila náboj v jej kardiostimulátore. Áno, presne tak, ktorý v dôsledku poškodenia magnetizmom Apple nepracoval na plný výkon. A taký Snehulienka zachránil nájsť. Nastal čas osláv, hodov, tancov, piesní, trikrát sláva hrdinským činom. Princ, alebo teda záchranár, nastúpil do sanitky a odsválal tak. A kde bolo, tam nebolo. Piesok sa už sypal, voda sa už liala a všetci žili šťastne, až kým ich nedolapil exekútor, alebo až kým nepomreli. To neviem. Ale v každom prípade sme si dávali pozor, komu zveríme svoje